Leto je v plnom prúde a ani v týchto dňoch nezabúdame sledovať všetky dôležité športové informácie. Vitajte pri sledovaní relácie Šport 7. Spartak sa cez bosniackú prekážku prebojoval do druhého kola Európskej ligy. Káder bielých andelov posilní argentínsky stredopoliar. Trnavský Marko Reus po troch rokoch opúšťa Spartak a mierí do Poľska. V úvodnom zápase prvého predkola Európskej ligy uhral Spartak v Sarajeve remízu 1-1. Tá Trnave zaručovala pred odvetou proti Olympiku miernu výhodu. Vlci však v Moravciach svoju kožu rozhodne nepredali lacno a fanúšikom Spartaka počas zápasu miestami tuhla krv v žilách. Tréner Jarábek urobil oproti prvému zápasu v Sarajeve až 5 zmien v základnej zostave vrátane brankárskeho postu, na ktorom Bojana Kneževiča nahradil mladučký Adam Jakubech. Navyše v 10. minúte sa zranil Kléber a Juraj Jarábek musel nútene striedať. Úvod zápasu patril Olympiku, no bosniansky celok si vyloženú príležitosť nevytvoril. Trnava naopak ohrozila bránu Dina Hamziča, keď po pravej strane utiekol kapitán Sabo, no krížna strela nemierila do priestoru brány. Šancu mal v prvom polčase aj hrdina úvodného zápasu Emir Halilovič, ktorý sa v pokutovom území dobre uvoľnil, no jeho strela skončila v náruči Hamziča. Olympik v úvodných 45 minútach Jakubecha v bráne Trnavy nepreveril a po úvodnom hracom dejstve bol stav 0-0. V kabine sme si uverili, že práve my na nich vyletíme, ale bolo to práve naopak. Vyleteli oni na nás a trošku tou agresivitou nás spravili problémy, ale potom si myslím, že hra sa vyrovnala. V druhom polčase bolo gólových šancí na oboch stranách viac. Ako prvý opäť mohol skórovať Sabo, no v dobrej šanci prehodil brankára Hamziča i jeho bránu. V ďalšej šanci Trnavy mal prsty opäť kapitán Andelov Erik Sabo. Tentokrát výbornou prihrávkou našiel Vlaska, no ani on nedokázal skórovať. V 75. minúte bol blízko ku gólu Španiel Casado. Jeho strelu zblokoval stoper Regoje. Olympik mal veľkú šancu skórovať zo štandardnej situácie. Kapitán Muharemovič ale prestrelil bránu Adama Jakubecha. V závere mal Olympik ešte dve obrovské šance. Najskôr po rohovom kope stoper Bogičevič kopom cez hlavu minul bránu Trnavy a v 89. minúte Dalibor Panča v 100% tutovke stroskotal na vynikajúcom Jakubechovi. Ja som čakal tú kolmicu, lebo on ako naznačoval, bola tam diera. No a on ju tam dal, ja som sa čo najbližšie sa dosiahol lopte z menšej strelecký uhol a vyšlo to, trafil ma, tak našťastie z toho nebol gól. Po bezgólovej remíze postupuje Spartak Trnava do druhého predkola, v ktorom sa stretne so severoírskym Linfieldom. Určite sa neho pripravíme kvalitne, tak jak na tohto supera. Budeme sa snažiť bojovať a postúpiť ďalej. Dojde úplne iný super, iný štýl. Možno budú nakopávať lopty tvrdý súbojov, možno to nám bude vyhovovať, lebo Sarajevo hralo dobre kombinačne, pohybovo boli dobre na tom. Takže iný štýl príde a musíme si s ním poradiť. Prvý zápas je na pláne už vo štvrtok a Spartakovci tentokrát budú začínať v Zlatých Moravciach. Úvodný výkop zápasu je o 20. hodine a 5. minúte. Andrej Zvolenský, Spartak TV. Po troch rokoch sa skončila misia Jána Vlaska v Spartaku Trnava. Miláčik tribún a jeden z najlepších hráčov našej ligy sa upísal nováčikovi poľskej extraklasy Zaglebie Lubín. Dnes už bývalý trnavský špílmacher sa novému klubu upísal na 3 roky. V Ľubine by mal stráviť minimálne taký čas ako v Spartaku Trnava. Zažil som tu veľmi krásne chvíle, dá sa povedať, bol to môj taký reštart tej kariéry, keďže som prichádzal z Čiech, kde som tam mal časté zranenia, ale tu som si dal hlavu do poriadku všetko a tréneri ma dobre pripravili a fakt hodnotím to veľmi pozitívne. Počas troch sezón, ktoré Janko strávil v Trnave, zažil veľa krásnych chvíľ, na ktoré nikdy nezabudne. Určite fanúšikovia naši, ale spoluhráči, mesto. Ja som vo všetkom len pozitívny v tomto a všetko mi to utkvelo, takže či už aj tá naša púť v tej poharovej Európe, ktorá bola minulý rok, alebo niektoré víťazstva so Slovanom domácim a pekné tretie miesto. Trnavský Marko Reus nebude chýbať iba fanúšikom Spartaka, ale aj ďalším ľuďom, ktorí milovali jeho futbalové parády. Jano Vlasko bol v prvom rade veľká osobnosť, nie len teda trnavského futbalu tu na Spartaku, ale určite veľká osobnosť aj ligy, čiže bude chýbať nie len nám v klube, čo je prvorade, ale takisto si myslím, že aj všetkým fanúšikom v rámci
celej ligy. O tom, že pre Jána Vlaska nebolo pôsobenie v Spartaku Trnava len obyčajnou zastávkou v jeho kariére, svedčia jeho pocity po zápase proti Olympiku Sarajevo. Teraz po tom poslednom zápase, keď sme oslavovali ten postup, tak som si to tak v hlave povedal, že to je ten posledná oslava, dá sa povedať, a neobranil som, musel som plakať, takže chcel som to nejak zakryť, ale nešlo to. Za svoje služby pre Spartak Trnava si Ján Vlasko vyslúžil aj poďakovanie manažmentu Bílych Andelov. Držíme mu palce a sme nesmierne vďační za to, čo pre klub urobil za tie 3 roky a aj takov jeho volou a možno zmenou nejak životného štýlu jeho sa prepracoval tam, kde sa dostal a určite po tejto stránke nám bude za ním ľúto. Janko sa netají túžbou sa do Spartaka vo svojej kariére ešte vrátiť. A určite sa budem tešiť, keď sa sem raz budem môcť vrátiť a zahrať si na tom novotičkom štadióne. Samozrejme sa s ním plánujeme rozlúčiť a nejakú dôstojnú rozlúčku. Už aj to máme predstavu, že kde by to mohlo byť, ale a na akom zápase, ale to si ešte necháme pre seba. Janko, ešte raz ďakujeme za 3 roky, počas ktorých si nás bavil svojimi výkonmi a v tvojej ďalšej kariére ti prajeme veľa šťastia. Andrej Zvolenský, Spartak TV. Letné prestupové obdobie je v plnom prúde a nespí v ňom ani Spartak Trnava. Zo Slavie Praha prichádza do týmu Bílych Andelov argentínsky záložník Aldo Baez, ktorého fanúšikovia na Slovensku poznajú z pôsobenia v AS Trenčín. V Slavii Praha strávil Aldo Baez jednu sezónu a u sešívaných vládla s výkonmi argentínskeho futbalistu spokojnosť. Po príchode nového trénera Dušana Uhrína mladšieho však už nemal isté miesto v zostave Slávie. Je tam nový tréner, takže ako nový tréner má svoje hráči možno, takže dostal som možnosť ísť preč, takže tak ako som hovoril, som rád, že som tu. Na pôsobenie v Spartaku Trnava sa Baez veľmi teší aj vďaka fanúšikom Andelov. Tých pozná zo zápasov, ktoré proti Trnave absolvoval v drese AS Trenčín. To boli super zápasy, že iné kvalita, ľudia, fanúšky, takže teraz budem fandy teraz pre Trnavo, takže to je dobré. Príchod defenzívneho záložníka do Malého Ríma skompletizoval generálny manažér Viktor Blažek. V Slavii to bolo také, bude hrávať, nebude hrávať. Ja ho považujem za veľmi dobrého hráča a som strašne rád, pretože to bolo dosť ťažké, aby sme ho dostali sem, že to nakoniec vyšlo a že Aldo bude tu. Nová akvizícia červeno-čiernych by sa mohla premiérovo predstaviť už vo štvrtok proti Linfieldu v zápase Európskej ligy. My sa budeme snažiť ho dať na súpisku a vybaviť to všetko papierovo tak, aby mohol vo štvrtok hrať ten pohárový zápas. Aldo Baez si Trnavu vybral z viacerých ponúk, ktoré mal k dispozícii. Boli iné ponúky, ale asi Trnava boli viac záujem. Mali viac záujem aj ja, takže hneď z manažera a z športových raditeľov sme sa dohodli. Argentínsky futbalista je zatiaľ v Trnave na ročnom hosťovaní s následnou opciou. Uvidíme, ako sa bude páčiť Aldovi, ako sa bude páčiť nám a po vzájomnej nejakej dohode sa k tomu samozrejme môžeme vrátiť, ale máme na to dostatok času, lebo to hosťovanie je ročné. Alda Baeza budeme v trnavskom drese sledovať s číslom 4. Prajeme, aby toto číslo bolo pre neho šťastné. Andrej Zvolenský, Spartak TV. Zápasy Európskej ligy sú sviatkom pre všetkých fanúšikov Spartaka aj napriek tomu, že Andely ich nehrávajú na svojom štadióne. Organizácia európskych stretnutí mimo domovského stánku nie je jednoduchá záležitosť a už neraz sa o tom presvedčil aj manažment Andelov. Organizácia zápasu sa začína ihneď po žrebe vo švajčiarskom Nione, kde sa stretávajú zástupcovia jednotlivých klubov. Tie prvé meetingy zväčša trvajú asi nejakú pol hodinku a preberieme tam takmer všetko. Od toho, že kde sa bude hrať, o koľkej sa bude hrať, v akých dresoch sa bude hrať, čo diváci, koľko ich príde, ako sa budeme dopravovať. Čiže tieto základné informácie. Trnavčania sa v Európe po roku opäť predstavili v Zlatých Moravciach. Vion Arena bola ako vždy na Spartak výborne pripravená. V Moravciach sa nám nikdy nestalo, že by sme prišli a niečo by chýbalo, alebo že by zlyhalo. Práve naopak, oni urobia pre nás ešte vysoký nadštandard. Prenajací štadión však nie je jednoduchá záležitosť. Celý proces má svoju postupnosť. V podstate ten priebeh je taký, že vždy spravíme na daný zápas nájomnú zmluvu, ktorá zahŕňa okrem prenájmu ihriska, šatní, ja neviem, osvetlenia a tak ďalej, aj ďalší servis ohľadom organizácie zápasov, čo sa týka hlavne teda stevardo, výpky, občerstvenia, večery. Spartak Trnava po postupe cez Olympic Sarajevo odohrá na tekove aj úvodný zápas druhého predkola proti severoírskemu Linfieldu.
Môžeme tu hrať prvé, druhé predkolo bez problémov. Na tie nasledujúce tretie a play-off, to štvrté, už musíme žiadať výnimky, ale vždy UEFA nám vyhovela. Jedine, čo by sa tu nedalo hrať, základná skupina, ale tak z toho nás už dnes hlava neboli, pretože keby sa nám to podarilo, tak to stihneme náš domáci štadión. Pre upresnenie, Bíli Andeli môžu na novučičkom štadióne Antona Malatinského hrať už odvetný zápas play-off Európskej ligy, no pred nami je ešte dlhá cesta. Andrej Zvolenský, Spartak TV. Juniori Spartaka sa na nadchádzajúci ročník Doxbet ligy pripravujú už 2 týždne. Počas tohto obdobia stihli okrem tréningov absolvovať aj prípravné zápasy. V prvom z nich podľahli juniori českému Třincu vysoko 2-6. V poradí druhý zápas odohrali zverenci Petra Zelenského v Galante. Zostava juniorov v zápase proti účastníkovi 3. ligy z Galanty obsahovala okrem novicov z dorastu a štvorice Ačkarov aj mená futbalistov, ktorí sú v Spartaku na skúške. Sú to prípravné zápasy a stále to kombinujeme. Máme kopu nových hráčov, ktorých chceme vidieť. Je to trošku problém aj vôbec tú zostavu dať dohromady, lebo niektorí hráči sú rovnakí alebo na rovnakých postoch, aj dvaja, aj traja. Musím hľadať nejaké iné miesta. Základná jedenáska, ktorá proti Galante v prvom polčase vybehla na trávnik, ťahala od úvodu za kratší koniec. Prvú veľkú šancu mal domáci Masmike. O 3 minúty sa síce snažil odpovedať Mikinič, no ako prvá udrela Galanta. V 21. minúte trafil krásne Oravec. Gólová kontra ukázala domácim cestu, ako v zápase ísť a hráči sa jej držali až do konca stretnutia. Ďalšie góly videla hrstka divákov až v druhej časti hry. Na 2-0 pre Galantu zvyšoval opäť po brejku Masmike. Juniorom sa síce ešte podarilo skórovať, no kontaktný gól Bosniaka Zeka prišiel až v záverečnej minúte zápasu. Rezerva Spartaka tak v druhom prípravnom stretnutí tohto leta podľahla Galante 1-2. Mohlo to aj lepšie skončiť, ale bohužiaľ. No. Chlapci sú niektorí tu noví a prišli a tu si ešte musí zohrávať mužstvo a dúfam, že to na budúci zápas bude už lepšie. Na prípravný zápas do Galanty bola nominovaná iba polovica mužstva. Pre veľký počet hráčov tréneri káder rozdelili a druhá polovica tímu išla pod vedením Mareka Ujlakyho na turnaj do Svätého Jura. Preto sme to urobili, lebo chceme čím najviac tých hráčov spoznať, aby sme sa v podstate v tom rozhodovaní nejak moc nemýlili v tom, že pošleme hráčov nejakých preč, ktorí by tu mohli byť, alebo boli by potenciálne dobrí a zostanú tu zase naopak hráči, ktorí nebudú mať na to. Jedným z hráčov, ktorých Peter Zelenský počas víkendu skúšal, bol aj Kristián Doboš. Ten naposledy hrával v ukrajinskom Užhorode. Dneska som to aj vlastne prijal první deň. Vlastne podovolená a uvidím. Teďka první tréning uvidíme a první týden tréningový, tak sa do toho nejak zapojím a uvidíme, co mi řekne tréner. Marek Žolnaj, Spartak TV. Letné prípravné obdobie sa nenesie iba ovzduším zmien v hráčskych kádroch. Odchody či príchody zaznamenávajú aj realizačné týmy. Takúto zmenu zažila aj lavička juniorov Spartaka Trnava. Po sezóne mužstvo opustil asistent Pavol Bartoš, ktorý zamieril do Šale. V realizačnom týme juniorky tak zostala popri Petrovi Zelenskom a Marekovi Ujlakym voľná jedna stolička. Tu obsadil Ján Pavlovčík. Sme spolu už debatovali predtým, že by chcel skúsiť trošku ten mužský futbal, aj keď je tu hodne chalanov mladých. Nakoniec potrebujeme aj trenéra, ktorý má kvalifikáciu. Takže po takej vzájomnej debate sme sa dohodli, že teda bude pokračovať s nami tu v Bčku. Ján Pavlovčík pôsobí v Spartaku už 12. rok. Práca so seniormi bude pre ňoho novinkou, pretože doteraz trénoval iba mládežnícke kategórie. Začínal som od U8 a vlastne každú kategóriu som mal v Spartaku okrem 19. A teraz sa dostávam k mužom. Som nejakým spôsobom ani moc neváhal, pretože predstavuje to posun v mojej kariére. Nový asistent trénera prichádza k juniorom ako majster Slovenska. Uplynulú sezónu totiž získal s kategóriou U17 titul. Úlohy Jána Pavlovčíka budú mať počas sezóny v realizačnom týme pravdepodobne širšie zameranie. Zrejme na kondičnú zložku, ale myslím si, že budem využívaný aj na ďalšie veci, čo sa týka hernej kvality hráčov a herných činností jednotlivca. Ešte bude to záležitosť dohody. Jána Pavlovčíka čakalo po príchode do týmu aj zaujímavé stretnutie s hráčmi, ktorých v minulosti trénersky viedol. Robil trénera nejaké 2 mesiace a potom sa zišiel do vyšších kategórií. Je to už dávno, ale ako tréner veľmi dobrý si myslím. Tak pamätám si ako na ňo len v tom najlepšom. V mužstve juniorov je od začiatku letnej prípravy aj ďalší novic.
Trénerov sa o svojich kvalitách snaží počas skúšky presvedčiť slovinský obranca Ben Gasser. Chcem ukázať, že mám miesto v rezerve Spartaka. Neskôr by som sa rád posunul aj do prvého mužstva. Marek Žolnaj, Spartak TV. Mladíci Spartaka z vekovej kategórie U19-letné nič nerobenie príliš dlho neužili a už veselo zarezávajú v príprave na novú sezónu. V nadchádzajúcom ligovom ročníku budú obhajovať bronzovú priečku. Posledný zápas sezóny 2014-2015 znamenal v staršom doraste stopku pre 10 hráčov ročníka 1996. Ich náhradou by mali byť chalani z kategórie U17, ktorí minulý rok vo svojej vekovke získali majstrovský titul. Musím potvrdiť, že majú vysokú kvalitu, takže zvýšili konkurencieschopnosť mužstva, pričom došlo ich prakticky celý káder, takže možno prvýkrát v histórii budeme musieť spartakovské mládeže posielať hráčov a na hosťovania, ktorí majú veľkú kvalitu. S mužstvom sa do letnej prípravy zapojila šestica reprezentantov Slovenska v mládežníckych kategóriách. Aj tento fakt počiarkuje konkurenciu, ktorá v tíme vznikla. Máme na každom poste sú viacerí, máme dvoch na každom poste, tak bude to určite ťažšie. Určite musím aj ja bojovať o ten flag a budem sa o to snažiť. Plošné zrušenie kategórie 18-ročných zapričinilo väčšiu adaptačnú priepasť pre hráčov, ktorí končia v 17-ke a majú ambíciu presadiť sa v staršom doraste. V 17-ke a v 19-ke sú to vlastne 2 roky rozdiel a je to určitý rozdiel hlavne v tom tempe. Fyzická príprava a je to aj o psychike. Možno tam bude trošku rozdiel, čo týka síly a takéhoto dôrazu, ale vzhľadom na to, že sú veľmi šikovní na lopte, veľmi šikovní v riešení herných situácií, tak dokážu sa s touto situáciou veľmi ľahko poradiť. Zmeny sa nedotkli iba hráckého kádra. V pozícii asistenta bude v 19-ke pôsobiť Miroslav Karhan. Ten sa však k mužstvu pripojí, až keď sa tým vráti z výjazdu v Číne. Na 19-ku v krajine Cisárov čakajú dva turnaje a súperi z celého sveta. Boli sme oslovení s ponukou od jedného manažera, tú ponuku sme akceptovali a ocitli sa v Číne. Ideme tam na prvý ročník, uvidíme, ako to bude vyzerať, je to veľká neznáma. Tak je to určite pekné spestrenie prípravy, takže sa tam veľmi teším, budú tam určite kvalitné mužstva a budeme tam mať dobré podmienky na zlepšovanie sa. Marek Žolnaj, Spartak TV. Carver tréning je moderná metóda výchovy mladých futbalistov, ktorí sa chcú neustále zdokonaľovať. Uplynulý týždeň sa v Trnave konal tréningový kemp, na ktorom deti zlepšovali svoje futbalové schopnosti práve touto progresívnou metódou. Carver Coaching vznikol v roku 1984 a jeho zakladateľmi sú Alfred Galustian a Charlie Cook. V Trnave sa tento moderný tréningový štýl prostredníctvom kempu objavil poprvýkrát v roku 2013. Carver Camp tu je v Trnave už tretí ročník. Spoluzakladateľ je vlastne Šogor, pán Šogor a Jozef Brezovský, kde spolupracujeme, vlastne sme ako dcerská firma z Česka, ktorá priniesla Carver a Carver Coaching do Česka a na Slovensko. Mladé nádeje sa pomocou tréningov zlepšujú v individuálnych činnostiach, ktoré trénujú podľa svojich slávnych vzorov. Detaily, ktoré sa riešia v tréningovom procese, ako sme tu aj spomínali, že sme sa zameriavali napríklad ako Xaviho, tréning Xavi, kde bol tréning zameraný na finálnu prihrávku, killer pass, alebo Messi, zakončuj ako Messi, alebo Bale, veď viesť loptu rýchlo ako Bale a Van Persie prvý dotyk napríklad. Na kempe v Trnave sa zúčastnili nádejní futbalisti z celého Slovenska. Volám sa Adam Miller, hrajem v Košiciach a hrajem v zálohe. Juraj a som z Mijavy. Prišli sem chalani z celého Slovenska. Carver je v podstate známy po celom svete. Tá skupina detí, ktoré trénujú týmito metodami, je neskutočne veľká a na Slovensku začína tiež mať popredné meno Carver a spôsoby a metódy a postupy trénovania podľa tejto metódy. Kemp trval 5 dní a účastníci si z neho priniesli aj zaujímavé ocenenia. Čo sa týka ocenení, každý chalan dostal certifikát, teda diplom o absolvovaní kempu. Zároveň boli ocenenia za Carver Superstar a Carver súťaže, kde boli rôzne herné činnosti jednotlivca. Carver kempu sa zúčastnili aj viacerí mladíci zo Spartaka Trnava, ktorým držíme palce a prajeme, aby skúsenosti získané na Carver kempe v Trnave zúžitkovali aj v drese bílych andelov. Andrej Zvolenský, Spartak TV. Pre dnešok to bolo všetko. Nezabudnite, že Šport 7 príde opäť v útorok v premiére o 19:30. Dovidenia.